Takže ahojte, tu je Giovanni a vítam vás v tomto videjku a toto videjko je posledné videjko na tomto kanále. Je to vlastne z toho dôvodu, že zakladám nový kanál a budem tam už to vlastne, rozhodol som sa tak proste, že bude to toto a no, takže asi tak, no. Kanál dám do popisu, môj druhý kanál dám do popisu, mám to už aj iné meno. A proste chcem začať znova síce. Ešte sa budem natáčať tam aj Minecraft a aj iné minihry, takže nebuďte smutní a čo ešte tomu dodať? No, tak budem tam ešte znovu výbavu točiť aktívne, takže máte sa na čo tešiť. OK. Ešte by som, čo som to ja chcel. OK, ešte jedna vec, kto by chcel mi urobiť, vlastne ešte tam nemám ani profilovú fotku, ani titulnú fotku, takže kto by chcel robiť, proste hľadám grafika, takže kto by chcel vlastne mi urobiť, tak dám e-mail dám do spisku a vlastne tam sa môžem skontaktovať. Takže to by mal záujem, tak vlastne mu budem robiť reklamu, takže ho budem dávať vlastne do videí, odkaz a na jeho kanál a tak. Takže asi tak, to by mal záujem. OK, to bolo všetko, ale uvidíme sa v ďalšom dieli. Ahojte.